Ak vás zaujíma, či je maklér Binary Cent bezpečný, potom ste na správnom mieste. V tomto videu vám poviem o tom, či je bezpečné investovať u tohto brokera a na čo si dať pozor pred otvorením demo účtu. Poďme k veci. Binary Cent nemá žiadnu vládnu licenciu, pretože pôsobí len v krajinách, kde sa takýto certifikát nevyžaduje. Binary Cent je veľmi populárny maklér, ktorý má veľmi bohatú ponuku a skvelé analytické nástroje. Ak si chcete otvoriť účet u tohto makléra, potom je odkaz v popise tohto videa. A ak hľadáte makléra, ktorý je certifikovaný, potom v popise nájdete aj alternatívneho makléra. Ak si chcete otvoriť demo účet, prejdite na webovú stránku makléra, ktorú nájdete v popise tohto videa. Ak si otvoríte účet pomocou nášho odkazu, získate prístup k bezplatnému demo účtu a voliteľnému bonusu za vklad. V pravom hornom rohu obrazovky stlačte tlačidlo a zadajte svoju e-mailovú adresu a heslo. Potom potvrďte svoju registráciu a je to hotové. Po chvíli budete presmerovaní do obchodnej platformy, kde si môžete otestovať svoje stratégie bez akéhokoľvek rizika. Nájdete tu konfigurátor obchodov, ktorý vám umožní zmeniť čas expirácie, veľkosť investície a smer investície. Ak si myslíte, že cena v blízkej budúcnosti vzrastie, stlačte zelené tlačidlo. A ak si myslíte, že cena bude klesať, potom stlačte červené tlačidlo. Ak chcete zvýšiť efektívnosť svojej investície, môžete si vytvoriť vlastnú stratégiu na základe ukazovateľov dostupných v platforme. Tu si môžete vybrať z mnohých dostupných indikátorov, ktoré si môžete neobmedzene konfigurovať. Pred prvým vkladom odporúčam otestovať stratégiu na demo účte. Ak chcete vykonať svoj prvý vklad, stačí kliknúť sem a potom si vybrať jednu z dostupných metód vkladu. Vklad môžete vykonať pomocou online peňaženiek, kryptomien a kreditných kariet. V závislosti od toho, v ktorej krajine žijete, sa môžu spôsoby platby líšiť. Aby ste si mohli svoj vklad vybrať, budete musieť overiť svoj účet. Budete musieť potvrdiť svoju totožnosť a adresu bydliska. Na tento účel si budete musieť pripraviť fotografiu občianskeho preukazu alebo pasu. Overenie je potrebné, pretože maklér musí dodržiavať predpisy proti praniu špinavých peňazí. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné. Ak áno, zanechajte like a prihláste sa na odber tohto kanála, aby ste boli informovaní o nových videách zo sveta investícií. Ďakujem za sledovanie.